Používali ste v minulosti nástroje ako Mailchimp, Brevo, Ecomail, SmartMailing a iné e-mailingové tooly? Ak áno, určite ste riešili problémy ako aktualizovanie databázy či nahrávanie nových dát, no tomuto je vďaka Leadzuke už koniec. K dispozícii máte priamo pod jednou strechou svoj vlastný e-mailingový nástroj priamo v našej platforme. Prejdime teda spolu do časti Marketing a z horného menu vyberieme E-mails. Nachádzame sa teraz vo vlastnom e-mailingovom nástroji, z ktorého môžete začať ihneď odosielať svoje vlastné kampane. Samozrejme, predpokladom pre toto je správne nakonfigurovaný a napojený marketingový e-mail. Rozhranie vyzerá zhruba takto, k dispozícii máme štatistiky, kampane a šablóny. Ak sa scrollneme trošku nižšie, nájdete tu všetky typické e-mailingové metriky, čiže mieru doručení, mieru otvorení a mieru preklikov z e-mailov. Ďalej tu máme k dispozícii analýzu výkonnosti, koľko ľudí nám bouncelo z e-mailov, koľko sa nám odhlásilo, koľko nás nahlásilo ako spam, aký máme open rate, skrátka všetky hlavné e-mailingové metriky. Ak chceme vytvoriť kampaň, prejdeme do druhej časti. V pozícii opäť máme možnosti vytvoriť kampaň úplne z nuly alebo použiť predpripravené šablóny. Tento builder je veľmi jednoduchý a v podstate zodpovedá podobe všetkých ostatných builderov, ktoré v platforme máme a ktoré sme si už ukázali v predchádzajúcich videách, takže detailnému vytváraniu kampane sa v tejto chvíli venovať nebudeme. Ukážeme si ale, ako si vyhodnotiť už odoslanú kampaň. Ak teda klikneme na jednu z našich už odoslaných kampaní, zobrazí sa nám na pravej strane takéto okno s detailami kampane. A ak nás zaujíma detailná výkonnosť, môžeme zvoliť možnosť Load More Statistics. Tak a tu už veľmi pekne vidíme, ako sa našej e-mailingovej kampani darilo. Takže vidíme, že 100% bola doručená, otvorili ju užívateľia len v 60% prípadoch, v 3% nám klikli aj na link, ktorý sme priložili a máme tu všetky ďalšie možné metriky. Je tu k dispozícii aj analýza interakcie s kampaňou, taktiež konverzné metriky, v tomto prípade naša kampaň nebola predajného charakteru, takže tu máme 0 eur. No a úplne dole máme k dispozícii štatistiky rozdrobené až na úroveň jednotlivých užívateľov. Môžeme si teda pozrieť, kto kampaň dostal, kto ju otvoril, kto klikol, kto si objednal, kto odpovedal a ďalšie e-mailingové metriky. Obrovskou výhodou tejto integrácie je, že na rozdiel od Mailchimpu a iných nástrojov, ktoré neboli synchronizované s vašimi marketingovými systémami, tento náš nástroj je pod jednou strechou a preto kampaň, ktorú odošleme na našu databázu, sa nám bude zobrazovať priamo v zázname konkrétneho človeka. Ak s e-mailingovými kampaňami ešte len začínate, dôležité vedieť, že treba servery postupne zahrievať. Ak teda náhodou niekto z vás má veľmi veľké databázy v desiatkách tisíc kontaktov, objem odoslaných e-mailov je potrebné pridávať postupne. A to kvôli tomu, aby nás e-mailingové servery nezačali klasifikovať ako spam. Spočiatku sa môže stávať, že budete padať do reklám, do nevyžiadanej pošty, ale ak budete postupne toto množstvo odoslaných e-mailov navyšovať, bude to signál pre servery, že sme seriózna firma a nie nejaký spam. E-mail ani náhodou nie je mŕtvý a treba ho využívať. Ak sme už raz kontakt získali, je to najlepší spôsob, ako ďalej marketingovo vyživovať. Vytvorte si teda aj vy svoju prvú e-mailingovú kampaň a ak by ste potrebovali s čímkoľvek pomôcť, neváhajte nás kontaktovať, sme pre vás na podpore stále. Ahojte.